Nič nové. Musíme počkať na výsledky. Ako sa cítiš? Ako by som sa zrazila s koňom. Tvoj ocko tu bude každú chvíľu. Zmeškala som fotenie. Ani neviem, či ma teraz pustia na súťaž. Všimla som si ten make-up. Oliver to ocení. Môžem ísť za ním? Teraz nie. Sú to len dve poschodia, hneď som späť. Zlatko, kým nevieme, čo ti je, bude najlepšie, aby si zostala tu. A môže ísť on za mnou? Snáď ho nechceš nakaziť. Vydrž to. Ahoj, čo sa stalo? Chcela som byť bližšie k Oliverovi a som ďalej od finále. Nechám vás. Prosím, povedz jej to. Už si šepkáte tajnosti? Iba mi pripomenula rekonštrukciu bytu jej brata. Vieš, ako sa je slon? Kúsok po kúsku. Akurát ja teraz vôbec nie som hladný. A ďalšieho slona by som už nezvládol. Počúvam, že Jenny mala neobvykle silnú reakciu na chemoterapiu. Nechajú si ju tam do rána, ale nemalo by to byť nič vážne. Varili sme niečo? Jej, to sa pýtaš mňa? No nie, nevarili, nie sme doma. Sme niekde, vybavujeme si účty. Do toho ťa nič. Ahoj. Porozmýšľaj, ako mi vrátiš tých 50 eur, čo som požičala Leovi na stávku.